Ahojte priatelia, v tomto videu sa budeme rozprávať o hyperpigmentácii. Toto video je sponzorované e-shopom Cosibella.sk, kde najnovšie nájdete aj značku The Ordinary, s ktorou som vám zostavila príkladnú rutinu, pokiaľ chcete bojovať s hyperpigmentáciami, k tomu sa dostaneme na konci videa. Na začiatok trošku teórie. Čo je to hyperpigmentácia? Je porucha pigmentácie kože spôsobená nadbytkom kožného pigmentu, melanínu, a môže postihnúť akýkoľvek typ pleti v akomkoľvek veku. Melanín sa tvorí v bunkách, ktoré voláme melanocity. Tie majú výbežky, ktorými sa daný pigment dostáva do buniek pokožky keratinocytov. Melanín chráni bunky pred poškodením slnečným žiarením. Môže sa hromadiť v bunkách, melanín môže totiž uniknúť ešte aj hlbšie, do dermis. Deje sa to najmä pri melazme a niektorých kožných chorobách. Pigmentácie, ktoré takto vzniknú, majú nádych do modro-šedej a odstraňujú sa najťažšie. Príčiny ich vzniku sú rôzne a výsledkom sú tmavé škvrny, ktoré môže byť až otravné odstrániť. Ich liečba je totiž beh na dlhú trať a môže trvať mesiace až roky. Pokiaľ chcete teda riešiť otázku pigmentácií, vybavte sa trpezlivosťou a nezahadzujte okamžite kozmetický produkt, ktorý používate, do koša len preto, lebo vám nezmizli pigmentácie do 2 týždňov. Skutočne, najdôležitejšie, čo je pri riešení hyperpigmentácií urobiť, je byť trpezlivý a konzistentný. Nemá zmysel používať nejaký produkt mesiac, mať dojem, že veď mi to nepomohlo, tak ho prestanem používať, ale používajte skutočne naozaj daný produkt rok, možno až 2. Než sa môže dostaviť želaný výsledok. V prípade vážneho stavu, alebo pokiaľ vám naozaj po veľmi dlhej dobe žiadna konvenčná kozmetika nezabrala, odporúčam vám obrátiť sa na dermatológa. Ten vám totiž môže buď predpísať nejaké silnejšie liečivo, alebo má k dispozícii kozmetické ošetrenia ako laser, iné prístrojové ošetrenia, či veľmi silný chemický peeling, ktoré by vám mohli pomôcť, taktiež pravidelnou návštevou. Hyperpigmentácie poznáme v podstate také 3. Prvé sú spôsobené ultrafialovým slnečným žiarením. Druhé je hyperpigmentácia spôsobená akné, takzvaná postzápalová hyperpigmentácia. A tretia je melazma. Najčastejšou príčinou výskytu hyperpigmentácie je nadmerné vystavovanie sa slnečnému žiareniu. Čím viac času trávite na slnku a čím menej ochrany používate, tým viac bude vaša pokožka poškodená ultrafialovým slnečným žiarením. Keďže kedysi nebolo tu takéto povedomie o chránení sa pred slnkom, môžeme vidieť, že mnohé naše babičky sú vlastne posiate celé pigmentovými fľakmi práve z toho dôvodu, že pracovali najmä vonku, nechránili sa. Toto je ten dôsledok. Čo je pri týchto pigmentáciách horšie, je to, že sa môžu prejaviť na koži až o niekoľko rokov, preto aj veľmi často počúvate to, že nejaká žena 30+ vám povie, že ja sa opalujem celý život a nemám žiadne pigmentácie, ju to môže dohnať naozaj možno až po 40-ke, možno až po 50-ke. V podstate koža si to pamätá a môže to človeku zúročiť naozaj až vo vysokom veku. No a vlastne každé ďalšie vystavenie sa slnku tieto škvrny ešte stmavuje a robí ich viditeľnejšími. Najúčinnejšie ingrediencie, ktoré môžete v kozmetike hľadať proti tomuto typu pigmentácií, sú také, ktoré rozkladajú kožný pigment uložený v bunkách. Je to napríklad vitamín C, ale pozor, iba vo forme čistej kyseliny L-askorbovej, pretože na tie deriváty, aj keď niektoré sú vyslovene zamerané na prejasnenie, kyselina L-askorbová je v tomto asi najúčinnejšia a najspoľahlivejšia, arbutín či kyselina kojová. Druhá hyperpigmentácia spôsobená akné a môže byť dôsledkom akýchkoľvek zápalových procesov, to znamená čokoľvek, čo spôsobuje poškodenie pokožky, akné, ekzémy, psoriáza a tak ďalej a tak ďalej. Stopy po akné zvyknú byť hnedého charakteru a ich blednutie trvá veľmi dlho. Pozápalová hyperpigmentácia sa objavuje takmer u každého pacienta, ktorý trpí na akné a má veľmi negatívny dopad na ich psychickú pohodu. Ľudia s vyliečeným akné majú škvrny ako horkú spomienku ich boja s nedokonalosťami pleti. Aj v prípade, že zápal spôsobený akné odznie, škvrny môžu ešte dlho na pokožke pretrvávať a týchto pacientov stigmatizovať. Ja to napríklad vidím s vekom, že tieto pozápalové pigmentácie skutočne odchádzajú niekoľko mesiacov. Kedysi, keď som si sama vypúčila alebo odškrabala proste nejakú výrážku, tak som mala dojem, že za pár dní som nemala žiaden flak, ale tým, že pokožka spomaluje všetky procesy s vekom, tak je skutočne vidieť, že čím som staršia, tým je to horšie a ja mám dojem, že napríklad celú bradu mám stále nejakú flakatu, práve kvôli tomu, že starší, že na brade sa mi vyhodia
tri pupačiky tu, tie zmiznú. Za 2-3 týždne sa mi vyhodia 3 pupačeky tu, tie zmiznú, ale tie flaky ako keby tam mám stále. Najúčinnejšie ingrediencie, ktoré hľadajte v kozmetike pri tomto type pigmentácii, sú tie, ktoré inhibujú produkciu alebo prenos melanínu v pokožke a tie, ktoré zvyšujú rýchlosť obnovy buniek na odhalenie nových kožných buniek, čiže tie, ktoré majú exfoliačný účinok. Sú to hydroxykyseliny, AHA a BHA, retinoidy, niacinamid. No a tretí typ je hyperpigmentácia spôsobená hormonálnymi zmenami alebo melazma. Melazma je najťažšie riešiteľným typom hyperpigmentácie, je teda najčastejšie spôsobená hormonálnymi zmenami počas tehotenstva alebo užívaním hormonálnej antikoncepcie. So šťastím zmiznú po pôrode, po ukončení dojčenia či po vysadení hormonálnych liekov. Melazma sa prejavuje ako hnedé škvrny rôznych odtieňov, ktoré sa najčastejšie tvoria na čele, nad lícnymi kosťami a niekedy nad hornou perou a môže ich zhoršiť pobyt na slnku. Tuto pridám svoju vlastnú skúsenosť, pretože počas prvého tehotenstva som absolútne nemala problém s pigmentáciami a počas tohto druhého sa mi normálne urobili pigmentové flaky tu. Je zaujímavé, že ja som to na sebe až tak nepozorovala, keď som bola nenaličená, ale keď som bola naličená. Vždy mi to prišlo veľmi zvláštne, že čo to tu mám za jaké flaky, že čo mi tam tiene opadali, až som to začala skúmať a naozaj som si všimla, že tu mám normálne, že pigmentové fliačky, tak som veľmi zvedavá, že či možno po ukončení dojčenia, alebo či teda časom mi zmiznú, ale do svojej kozmetickej rutiny už som teda zaradila všetky dané aktívne látky na to, aby som pomohla depigmentácii týchto fľakov. A najúčinnejšie ingrediencie na melazmu sú opäť tie, ktoré rozkladajú pigment v kožných bunkách, čiže vitamín C, kyselina kojová. Poďme si niečo povedať o aktívnych látkach na hyperpigmentácie, takže prvé sú hydroxykyseliny AHA a PHA. AHA kyseliny sa vyskytujú bežne v prírode, dokonca aj v našom tele a patria medzi veľmi účinné kyseliny. Sú rozpustné vo vode, pôsobia na povrchu pokožky, jemne a šetrne rozpúšťajú ako keby lepidlo, ktoré spája odumreté kožné bunky. Dobre pôsobia na jemné linky, vrásky, zosvetľujú pigmentové škvrny, pokožku hydratujú, preto sú veľmi dobré aj pre suchú pleť. Minusom je, že vyvolávajú fotosenzitivitu a môžu byť iritujúce. Najznámejšia a najsilnejšia kyselina glykolová. Ak však máte citlivú pleť alebo s kyselinami iba začínate, siahnite po kyseline mliečnej či madľovej. PHA kyseliny sú akoby novou generáciou AHA kyselín. Fungujú v podstate rovnako ako AHA kyseliny, no sú oveľa viacej tolerované a spôsobujú menej podráždení. Má výraznejšie hydratačné účinky, preto sú vhodné aj na exematickú, atopickú pokožku či rozaceu. Nevyvolávajú fotosenzitivitu, skvelo zosvetľujú pigmentové fľaky, pôsobia protizápalovo. PHA, ktoré sa v kozmetike využívajú, sú glukonolaktón a kyselina laktobionová. V malých koncentráciách môžete hydrokyseliny používať aj deň. Nie, väčšinou je to v podobe tonerov, ktoré sa nezmývajú. Silnejšie koncentrácie sa väčšinou nechávajú pôsobiť ako maska po dobu 5 až 10 minút, závisí teda od výrobcu typu produktu. Následne sa zmijú a tieto sa väčšinou používajú 1 až 2 krát do týždňa. Druhou super kozmetickou ingredienciou na riešenie hyperpigmentácie sú retinoidy. Retinoid je všeobecne ingrediencia, je to totálne že superstar, ktorá rieši takmer všetko. Okrem teda všetkých možných iných skvelých benefitov, majú schopnosť riešiť pigmentácie a urýchlovať proces obnovy pokožky. Ten trvá približne 28 dní a s vyšším vekom sa tento interval predlžuje. Výsledkom je hladšia pokožka a jednotný odtieň. Retinol však vyžaduje dlhší čas používania, keďže nie je tak silný ako kyselina retinová. Tu môže trvať až 6 mesiacov, pokiaľ uvidíte výsledky. Treťou ingredienciami sú špecifické druhy kyselín a síce azeálová, kojová a tranexamová. Kyselina azeálová je vedľajším produktom kvasníc. V laboratóriu sa vyrába zo zrn a obilnín, ale produkuje ho aj sama naša pokožka. Je skvelá na pleť trpiacou rozaceou, akné, vrásky, upchaté pory, melazmu a pozápalové pigmentácie. Je skrátka univerzálna a veľmi dobre znášaná. Na hyperpigmentácie skvelo funguje aj derivát, skrátenie PAD, alebo je to potassium azeloil diglicinát. Kyselina kojová bola objavená v japonských hubách a je aj vedľajším fermentovaným produktom pri výrobe sake. Preto ju veľmi často nájdete v azijských produktoch zameraných na hyperpigmentácie. Znižuje produkciu melanínu,
je skvelým antioxidantom, no pre niekoho môže byť iritujúca. Kyselina tranexámová je syntetická aminokyselina derivovaná z aminokyseliny lizínu. Vo všetkých prípadoch dosahuje jedinečný depigmentačný, bieliací a zmatňujúci účinok, ktorý pokožke vracia jas, čím sa v súčasnosti stáva jedným z popredných zosvetľovačov poškodenej pokožky. Je lepšie tolerovaná ako hydrochinón. Štvrtou ingredienciou je arbutín alfa alebo beta. Arbutín je látka, ktorá rovnako ako kyselina azeálová blokuje enzym tyrozinázu a tak pôsobí proti pigmentovým škvrnám. Je derivátom hydrochinónu, je však jeho jemnejšou formou a nie tak iritujúca. Piatou kozmetickou ingredienciou účinnou proti pigmentáciám sú antioxidanty. Tu teda patrí spomínaný vitamín C, tokoferol, kyselina ferulová, niacinamid, resveratrol, glutatión, zelený čaj a iné. Najsilnejší depigmentačný účinok zo všetkých spomenutých má teda vitamín C vo forme kyseliny L-askorbovej. Väčšinou sa stabilizuje a zvyšuje jeho účinok vitamín E a kyselina ferulová. Ďalej, niacinamid je kozmetickou superstar, má znovu nespočetné množstvo skvelých účinkov, medzi ktoré patrí aj prejasnenie, tu však treba siahnuť po koncentrácii aspoň 10%, zabraňuje prenosu už vytvoreného melanínu a posilňuje kožnú bariéru. A medzi doplnkové ingrediencie môžete zaradiť aj ostatné antioxidanty. Šiestou kozmetickou ingredienciou, ktorá nerieši problém pigmentácií, ale je skôr prevenciou, je SPF-ko a slnečná ochrana. Ak vás trápia hyperpigmentácie bez slnečného faktoru ani na krok, v tomto prípade nemá zmysel používať akékoľvek zo spomínaných kozmetických ingrediencií, pokiaľ si na seba nedáte SPF-ko každý deň. UVA sú totiž tie lúče, ktoré spôsobujú starnutie pokožky a pigmentácie, pretože prenikajú hlbšie do pokožky. Obmedzte teda čas, ktorý trávite na priamom slnečnom žiarení. Vyhýbajte sa teda najmä slnku v jeho najväčšej intenzite. Okrem SPF-ka by ste sa mali taktiež poistiť nejakou ochranou hlavy typu klobúk, šiltovka a veľkými slnečnými okuliarmi. Pokiaľ by ste chceli zájsť ešte ďalej a trpíte na pigmentácie trebárs na dekolte, na ramenách, môžete používať aj fotoprotektívne oblečenie. No a teraz poďme teda k samotnej rutine pre pleť, ktorá trpí na hyperpigmentácie s kozmetikou The Ordinary. Ráno by som teda túto rutinu rozdelila do daných krokov, a to čistenie, jemné, šetrné, môžete použiť, ale nemusíte, toner, ktorý dajme tomu obsahuje nejaké antioxidanty. Ďalej by som zaradila sérum, ideálne s antioxidantami, prípadne nejakú tú kyselinu azeálovú alebo niečo podobne. Ďalší krok by bol krém, ktorý môže tiež obsahovať dajme tomu nejaké antioxidanty alebo niacinamid dajme tomu. No a piaty krok by bol teda SPF-ko. Prvý produkt, ktorý tu máme, je čistič od The Ordinary Squalling Cleanser. Za 50 ml na Kosibele zaplatíte približne 9,60. Hydratačná čistiaca emulzia, ktorá jemne odstraňuje nečistoty a zanecháva pokožku na dotyk hladkú a hydratovanú. Obsahuje skvalán, jemne a účinne rozpúšťa make-up a odstraňuje všetky nečistoty. Obsahuje tiež lipofilné estery, tie podporujú účinok skvalánu, účinne rozpúšťajú make-up a odstraňujú nečistoty z povrchu pokožky. Tento čistič je podľa mňa úžasný, má skvelú, takú ľahkú krémovú textúru, absolútne nedráždi, nesťahuje tú pleť. Podľa mňa vhodný pre všetky typy pleti, ráno či večer. Ja som ho veľmi dlho chcela vyskúšať a musím uznať, že pokiaľ sa mi tento rok do rúk nedostane niečo lepšie, tak pravdepodobne sa ocitne aj v mojom top výbere produktov na konci roka, lebo je naozaj skvelý. Ako druhý produkt som z The Ordinary nevybrala toner, ale aplikovala by som rovno C-čko. Niektorí dokonca aj odporúčajú C-čko aplikovať priamo hneď po čistení, ale na suchú pokožku pozorne na navlhčenú. A s tým, že buď toner sa dáva po C-čku, alebo sa úplne vynechá. No a teda od značky by som volila tento Ascorbic Acid 8% s alfa-arbutínom 2%. To máte teda skvelú kombináciu zameranú na hyperpigmentácie. Toto sérum má 30 ml, stojí približne 13 eur, takže nájdete tu teda kyselinu L-askorbovú, čo je silný antioxidant, rozjasňuje, redukuje pigmentové škvrny, zjednocuje tón pleti a spevňuje. 2% alfa-arbutín inhibuje aktivitu tyrozinázy, zodpovednú za syntézu melanínu, čím rozjasňuje. Tieto dve ingrediencie sú menej stabilné vo formuláciách, ktoré obsahujú vodu, a The Ordinary taktiež ani neodporúča ich kombinovanie s vodou, to je to, čo hovorím, že C-čko naozaj dávajte na suchú pleť. Táto formulácia je bezvodný stabilný roztok.
Pokožka sa môže po aplikácii po niekoľkých sekundách zdať byť taká masná. Napriek tomu, že v zložení nenájdeme olej. Toto sérum môžete v podstate používať ráno aj večer. Kvôli iritácii sa neodporúča s exfoliačnými kyselinami či retinoidmi alebo peptidmi. Z môjho pohľadu má C-čko zmysel používať najmä ráno, pretože je to antioxidant. Antioxidanty bojujú proti voľným radikálom, to, čo mu je pleť vystavená počas dňa, nie počas noci. Takže všeobecne ja C-čko zaraďujem do rutiny vždy ráno a večer si nechávam nejaké iné aktívne látky v rutine. V rámci tej ranej rutiny by som ďalej teda zaradila krém, tento Natural Moisturizing Factors, ktorý má 30 ml a stojí približne 7 eur. Je to pleťový krém, ktorý obsahuje prirodzený zvlhčujúci faktor, vysoko hydratuje a chráni pred nadmernou stratou vody. Sú to aminokyseliny, ktoré posilňujú ochranu bariéru pokožky, kyselina pyroglutámová, ktorá zabraňuje strate vody z pokožky a ureu, ktorá zmekčuje. Tento krém tvorí 11 aminokyselín, mastné kyseliny, triglyceridy, urea, ceramidy, fosfolipidy, glycerol, PCA sodíku, sacharidy, kyselina hyaluronová a veľa ďalších zlúčenín, ktoré sa prirodzene vyskytujú v koži. Tento krém je skvelý na ochranu kožnej bariéry a zároveň na hydratáciu. Textúra mi príde ako taká veľmi jemná, našľahaná, nemastná. Myslím si, že toto by možno vedela zniesť aj masná pleť, možno naozaj úplne v maličkom množstve, možno aj vo väčšom. Skrátka, nepríde mi ten krém ťažký a masný. Podľa mňa bude vhodný pre všetky typy pleti. Tom, čo sa vám dobre vstrebe to C-čko, môžete tento krém nanášať na navlhčenú pleť a ja som objavila zase ďalší úžasný dobrý krém. Neobsahuje žiadne látky, ktoré by určovali, či ten krém je na ráno alebo večer, takže môžete ho používať aj ráno, aj večer. Ako posledný krok ráno je teda potrebné použiť SPF-ko. The Ordinary má na výber dve SPF-ka, 15 a myslím, že 30. Je to má 15. To je pre mňa ochrana dostatočná asi tak, že na doma a možno keď je úplne, že zamračené a idem von. A mnohí sa mi čudujú, že používam SPF aj doma, cez okna preniká UV žiarenie, takže áno, nosievam SPF-ko aj doma, ale pokiaľ idete von a svieti priame slnko, tak by som volila minimálne 30, ideálne 50. Má 50 ml, stojí približne 10 eur, obsahuje oxid zinočnatý a oxid titaničitý, ktoré patria medzi tzv. Fyzikálne alebo minerálne filtre. Tie sú vhodné aj pre veľmi citlivú pleť. Okrem teda faktorov, toto SPF-ko obsahuje ešte aj biocukrový komplex, bioaktívnu antioxidačnú sieť, lipidy, tasmanskú papriku napríklad. Na moje prekvapenie je toto minerálne SPF-ko fajn. Osobne mám väčšinou zlú skúsenosť s minerálnymi SPF-kami. Mnohé z nich, ktoré som testovala, skúšala, sú naozaj veľmi také masné, ťažké krémy. Toto nie je až také masné, ale je pravda, že má to veľmi takú sivastú farbu. Tým, že ja som bleda, tak mi to nevadí. Je však možné, že na sničích typoch ľudí toto bude vytvárať taký sivastý až belastý kvázi povlak, než sa to možno úplne vstrebe. Takže to je asi jediné také mínus. Teda ja som milo prekvapená naozaj z tohto SPF-ka tým, že je teda minerálne a pre mňa úplne v pohode nositeľné, dokonca teda aj pod make-up a naozaj, že nevadí mi. Teraz poďme na večernú rutinu. Tu by som zostavila nasledovne. Ako prvé by som dala teda nejaký odličovač, alebo pokiaľ máte čistenie, ktoré má obsahuje teda aj zložky, ktoré sú schopné odličiť. Ďalej, môžete a nemusíte použiť toner a tu môžete toner použiť dajme tomu s nejakými exfoliačnými kyselinami. Alebo to môže byť ten istý toner, ktorý používate ráno, ktorý obsahuje antioxidanty, ale znovu nemusíte toner, nie je nejaká nevyhnutná časť starostlivosti o pleť alebo teda skincare rutiny. Ako tretí krok by som zaradila sérum. Tu by som dala aktívnejšie látky, ktoré nie sú úplne vhodné na ranné používanie, to znamená retinoidy, exfoliačné kyseliny, arbutín. No a ako krém môžete použiť niečo jemné hydratačné a to je v podstate všetko. Čiže v prvom kroku by som znovu použila tento čistič so skvalánom. On obsahuje teda látky, ktoré sú schopné aj odličovať. Máte to taký krok, že dva v jednom. Čo sa týka teraz kozmetických rutín, ja zvyknem ranú rutinu mávať viac menej rovnakú každý deň. Štruktúra tej večernej rutiny sa mi väčšinou striedá, pretože jeden deň v týždni mám exfoliačný, kedy si dávam nejaký peeling, prípadne nejakú masku. Potom sa mi striedajú dni, kedy používam retinoidy, dni, kedy používam možno nejaké iné exfoliačné kyseliny, ktoré sa nezmývajú, alebo proste nejaké iné aktívne látky. Do tejto rutiny som nasledne zaraďovala taký ten najznámejší Dracula peeling, alebo teda červený peeling of The Ordinary, ten, ktorý obsahuje AHA, BHA. Na mňa osobne tento peeling príliš silný, ja ho
nemám rada, nebaví ma ho používať, ale pokiaľ máte odolnú pleť, tak ho môžete zaradiť v jeden deň v týždni ako taký exfoliačný. Namiesto toho ja by som v tejto rutine striedala kvázi 2 dni. Jeden deň, kedy by som dávala sérum s exfoliačnými kyselinami a druhý deň, kedy by som používala retinoidy. Povedzme si, že pondelok, čiže po tom čistení na úplne suchú pleť by som aplikovala túto kyselinu mliečnu 10% s kyselinou hyaluronovou. A má 30 ml, stojí približne 9,50. Kyselina mliečna patrí medzi AHA kyseliny. Je jednou zo zložiek prirodzeného zvlhčujúceho faktora. V koncentrácii od 1 až do 10% hydratuje, exfoliuje, má antibakteriálne účinky, pôsobí proti starnutiu a regeneruje pH. No, kyselina hyaluronová vieme, že teda pleť hydratuje. Si nanášate na suchú pleť, nezmýva sa to a ja som vybrala sérum, ktorý je teda aj nepríjemné na používanie, pretože nie všetky AHA kyseliny ja znesiem. Moja pleť nedáva úplne vysoké koncentrácie a toto sérum je podľa mňa skvelé, jemné, absolútne mi to nejako pleť nedráždi, neštípe ma. Podľa mňa je teda fajn na zaradenie do rutiny, pokiaľ chcete riešiť hyperpigmentácie. A teda, dajme tomu, druhý deň by som namiesto toho kyselinkového séra použila retinol. Od The Ordinary som si vybrala retinol 1% v skvaláne, ktorý má 30 ml, stojí približne 9,50. Je to bezvodný roztok s ľahkomastnou konzistenciou. O účinkoch retinolu sme si už teda niečo povedali. A skválán uľahčuje prenikanie účinných látok do pokožky, hydratuje, zlepšuje elasticitu pleti. Nájdeme tu tiež extrakt z paradajky, ktorý upokojuje podráždenie a extrakt z rozmarínu, ten má protizápalové účinky, reguluje prácu mazových žliaz. Čo sa týka retinolov od The Ordinary, na výber sú retinoly v troch rôznych silách a potom tzv. Granaktívny retinoid. Je to ten ich hydroxypinacolone retinoid, ten je 2% alebo 5%. Tu platí, že čím nižšia koncentrácia, tým nižšia sila, tým nižšie podráždenie. Pokiaľ ste v živote nejaký retinol nepoužívali, môžete začať s tými nižšími. Granaktívny retinoid má žiadne až mierne podráždenie, pretože tá látka bola viac menej vynájdená tým spôsobom, aby čo najmenej dráždila. Avšak zase tie štúdie o účinkoch tohto granaktívneho retinoidu nesiahajú úplne na to, čo vieme o klasických retinoidoch, preto by som sa asi úplne na neho nespoliehala a volila by som asi predsa len radšej retinol. Znovu, ak ste v živote retinol nepoužívali, začnite s tými nižšími koncentráciami 0,2-0,5. Ja som si zobrala 1%, pretože ja teda retinoidy používam už asi 4-5 rokov. Mne absolútne tento nespôsobuje nejaké podráždenie, aplikujem ho teda na úplne suchú pleť. A teda tento 1% je najvyššia sila, ktorú môžete od The Ordinary dostať. Je pravda, že je masnejší tým, že teda obsahuje skvalan. Nemyslím si, že toto bude ľúbiť masná pleť. Mne ako zmiešanej pleti aj dlhšie trvá, než sa to vstrebe do pokožky. Preto si myslím, že toto bude asi vhodné naozaj v takej jednoduchej rutine, presne ako vám to ukazujem, že čistenie možno úplne bez tonera, toto a na to krém, hotovo. No a večer môžete použiť krém, ktorý bol v ranej rutine, ten hydratačný, alebo namiesto krému môžete použiť túto kyselinu azeálovú. 10% 30 ml stojí približne 12 eur. Je to ľahká emulzia, ktorá má multifunkčné účinky a vhodná pre všetky typy pleti. No a z výskumu vieme, že kyselina azeálová a retinoidy si skvelo rozumejú, práve že si vzájomne zvyšujú účinok. Preto som aj zaradila túto emulziu, sérum alebo krém, nazvite si to ako chcete, a spolu do rutiny s retinoidom. Už pokiaľ by ste chceli tú kyselinu azeálovú používať s tou kyselinou mliečnou, musíte si to odpozorovať na vašej pleti, čo to bude robiť. Tam by bol predsa len možno asi vhodnejší hydratačný krém dať za tou kyselinou. Ale určite teda nič nepokazíte tým, pokiaľ budete toto používať s retinolom. Je pravda, že nadmerné používanie, nadmerné, možno dvakrát za deň, každý deň, kyseliny azeálovej môže vysušovať, dajme tomu, suchú pleť. Myslím si preto, že používanie tejto emulzie si bude užívať najmä masná pleť. Tuto nájdeme v zložení ešte vitamín E, čo je antioxidant. No a teda mimochodom, kyselina azeálová je tiež jedna z tých kyselín, ktorú môžete používať aj ráno, aj večer. Takže pokiaľ sa vám to bude hodiť do rutiny, alebo to chcete možno nejako prestriedavať s tým C-čkom, alebo sa vám to ešte zmestí medzi C-čko, medzi krém, môžete to kľudne používať ako ráno, pretože povedala by som, že toto je produkt, ktorý môže pre vás byť sérom, krémom, ako sa vám to hodí do rutiny, ako uznáte za vhodné. Je to taký zamatový krém, ako keby. A takže na niekoho toto ako
sérum môže byť príliš ťažké a naozaj tým zakončí rutinu. To, takže to už si naozaj musí každý asi odpozorovať na svoje pleti a na svojej rutine, ako mu to bude sedieť, ale to by bolo viac menej všetko, čo ja som aj chcela tu od The Ordinary dať dokopy. Nechcela som to zbytočne prekombinovávať ešte s hen takým tonerom a ešte s takým sérum a ešte niacinamid a jedno s druhým, lebo chápem, že táto značka je pre najmä začiatočníkov komplikovaná tým, že všetky tie produkty vyzerajú veľmi podobne rovnako. Pokiaľ to ešte objedná človek, ktorý doposiaľ nemal skúsenosť nejako s rutinou, tak sa mu to môže pliesť, čo kedy môže a tak. Ale The Ordinary má v ponuke aj mnohé iné aktívne látky, ako som spomenul, napríklad máte tam toner s AHA kyselinkami, niacinamid a tak ďalej. Pokiaľ sa vám to zmestí do rutiny, rozumiete tomu, ako to nakombinovať, tak samozrejme môžete tam ešte popridávať aj tieto iné látky, aby ste možno mali naozaj toho v rutine čo najviac na boj proti hyperpigmentáciám. A na záver by som ešte chcela podotknúť, že čím hlbšie sú tieto pigmentácie v koži uložené, tým je ich odstraňovanie náročnejšie a dlhšie. Ako som už okrajovo spomenula, dnes sú už dostupné rôzne lekárske procedúry ako lasery, IPL či profesionálny chemický peeling, ktoré odstranenie pigmentových škvrn posúvajú na vyšší level. A o tom, ktorá metóda je na váš typ hyperpigmentácie vhodná, by som naozaj konzultovala s dermatologom alebo s nejakým renomovaným kozmetickým salónom. Ja vám držím palce v boji proti pigmentáciám. Viem, že je to veľmi náročný proces. Pre dnešné video by to bolo všetko. Teším sa na vás na budúce. Ahoj.